Zdravím divákov, moje meno je Smajlo, vítam ťa pri ďalšom videu zo série Ask Uj. Ako obvykle začneme otázkou dňa a ideme na to. Aké je tvoje obľúbené klamstvo? Miláčik, nie si v tom tučná. Obľúbený interpret? Miroš Bírka. Čo bolí, to prebolí. Keby si bol Michael Average, čo by si ako prvé spravil? To nebol môj flash. Čo plánuješ robiť v budúcnosti? No chcel by som sa ísť teraz akože najesť, tak... asi tak. Môžem ti kúpiť žirafu? Nie. Máš ma rád? Asi, neviem, možno. Uvidím ešte. Cez čo natáčaš hry? Cez toto. Dáme selfie, ne, ľudia? Kamo, to ide na Facebook. Akému týmu fandíš? Dúfam, že Barcelone. Nie. Počúvaj, nevieš, čo som mal na mysli? Veď ty keš, veď teba mama poslala kúpiť rožky do obchodu. Rýchlo utekaj. Pred koľkými dňami si poslal tú otázku? Pred mesiacom, rýchlo utekaj pre tie rožky. Poznáš trola menom Fifko? Čo? Čo to je Fifko? Jež, počkaj, veď to je... Jaj, to je ten nový obchod s elektronikou, ne? To je niečo jak Alza, ne? Či? Kedy si si nám poslali sál na mandarinku? Takže ja vám ďakujem za to, že ste si pozreli tento diel z Ask Uj. A keby ste chceli ďalší diel, tak mi určite píšte dole do komentárov nejaké tie otázky na môj Ask. Je tam v popise, je tam aj Snapchat, je tam aj Instagram, je tam aj Facebook, je to proste tam všetko, áno. A ja už nič iné nemôžem povedať ako, že za každý like, koment, alebo keď ste tu nový, odber, veľmi potešil, sa pri ďalšom videu. Čaute.